Čaute, my sme Vajnat. Bohužiaľ, Turzo Špajzo sú na Bali a balia tam nejaké baličanky. Tajčanky, no. Také sestričky sa tam, nie? No. Si zobral Vietnamky do klipu. To je on? Hej. Ty kokos, však to kozaj, keby Z rozprávky. vyfajčerice. Ten možno nie. To je. No. A tá mala aké veľké oči. To všetci v tom videoklipe. A to asi za to, že sa nafajčený, nie? No, môže byť. Že? No. To je jak ten fotbalista, ten. Nie? Ktorý? Tak sa volá, nie? Neviem, ktorý futbalista vyzerá takto. Boha, toto je ozaj, má aké oči. Ako opica vyzerá. No. No to tak, keď fajkáš, tak ti tak oči sa Tak. nadiahnu. A je ešte viacej. No, tá si dala väčší Šľuk. väčší šluk, no. Ježiš, začne preglkať od toho dobu. No je, a vyzerá ako kokvotík. To si aj niečo fúkla. Jakého acetónu. Toluenu. No. Ako máme na ľuníku. Cez handru. Cez handru už zakázali predávať toluenu na predpisie. To je dobré, a my máme kamarátov doktorov. Jaž budeš dáme acetónu. Aj to úledu. No vidíš, už fajčí. No. To má elektrickú, nie? Vape Nation. Niekto má elektrickú gitaru. No. Ona má elektrickú cigaru. Fujaru. Chceli by sme vás pozvať na našu prvú party, ktorá sa uskutoční 10.3. v Metrixe. Kaňanke, prídite, bude sranda. Domáca sranda. Domáca sranda. Budú sa hrať všelijaké bomby, trepy a nejaký special guests. Všetko, hudba, tanec, klobása, Grotesky. Haluze, všetko. Ak sa vám páčilo dneska, tak dajte like a nám, zdieľajte s nami toto video. Napíšte do komentáru a napíšte do komentáru, na koho mám reagovať na budúce. Teším sa na vás. A prídite na tú akciu, bude sranda.